Dojčím mu 4,5 roka, napriek tomu, že môj synček sa narodil predčasne. Narodil sa cisárským rezom a prvé 2 dní som ho nevidela. Mala som pri dojčení bolesti a napriek tomu dojčím už 2 roky. Mala som problémy s dojčením, zavolala som si laktačnú poradkyňu, ktorá mi pomohla a dojčím doteraz. Svoje dieťa dojčím aj napriek jeho vyvolávanému pôrodu, aj napriek kaskade zásahov, ktoré za tým nasledovali, aj napriek jeho podjazykovej uzdičke, s ktorou sa narodilo. Dojčenie si veľmi užívame. Dojčím 4. rok, napriek tomu, že sa syn po porode neprisával.